ťažký zápas samozrejme pre nás, hlavne že ten polčas prehral 0-1, čo samozrejme museli sme otáčať, ale myslím si, že druhý polčas aj dá sa povedať celý zápas, myslím, že bol lepším ústvom a zaslúžené sme výhodu. Tomáš, tá gólová situácia, ako ste ju videli? Moja? Áno, to tu myslím, hej. Tak vlastne Aďo Fabri dal výborný center zo štandardky, ja som si tam nabehol, som si našiel priestor a trafil som to tam, kde bolo treba, takže... Bolo treba sa odpútať, zdalo sa, že ste tam boli celkom osamotne, že ste dobre našli priestor. Tak áno, bránil ma tam osobne hrať, ale som mu spravil nejaký taký protipohyb a dostal som sa. A viac menej som sa ho hovičkoval potom, takže výborne kopnutá lopta, hovorím, takže... Mali ste na očiach aj tú situáciu, ktorý bol vylúčený Džibiba? Ako ste ho videli? Neviem, ja som bol dosť ďaleko od toho, takže ťažko povedať a však najprv vlastne dostal žltú kartu a ja som medzi tým išiel za trénerom čiare, alebo nejaké pokyny mi dával, ani som nevedel vlastne, keď som sa vrátil, až potom som zistil, že je červená karta, takže, ale chalani hovorili, že tam dal nejaký laket, takže najpodobne to bolo na červenom. Ako komentujete to, že Podgerin druhá výhra v rade, vyzerá to tak, že ste na dobrej ceste? Tak áno, hovorili sme si, ale že vyhrali sme vlastne vonku v Pohroni a nič by neznamenala tá výhra, keď sme to nepotvrdili dneska doma, čo sa nám podarilo, takže určite tréner priniesol svoje veci a pomaličky to dostávame do seba a zatiaľ je to dobré a dúfam, že to takto pôjde ďalej. Chcem sa nejako porovnať tie predchádzajúce zápasy s Nitrou, kde ste teda nezabodovali s týmto? Tak každý zápas je asi špecificky s nimi. Vždycky sme mali s nimi ťažké zápasy, aj vlastne naposledy, keď sme prehrali. Teraz takisto, dneska to bolo ešte ťažšie, asi keď sme to museli otáčať za stavu 0-1. Dostali sme vlastne do kabíny gól 44. minúte, čo je určite rána, ale povedali sme si cez polčas, že proste ideme do toho naplno, otočíme to a sa nám to podarilo, takže super. Si pozrieme výsledky z tej spodnej šestky, tak tam naozaj dve víťazstva za sebou, to je ojedinelý počin, aspoň zatiaľ. A skutočne máte dokopy 9 bodov po tých 4 zápasoch prvých, takže bude sa ľahšie hrať v tomu mužstvu? Bude také sebavedomejšie, alebo bude si vedome tých svojich schopností a síl, že teraz už ste zase bližšie k tomu, aby ste tam fungovali hore a nie niekde okolo toho 11. 12. miesta? Tak samozrejme, každá výhra mužstvu dodá sebavedomie, teraz sme vyhrali dvakrát po sebe, takže, ale je, máme ešte veľa zápasov, takže je to tam, sú tam malé rozdiely v tej spodnej šeske, takže musíme takto pokračovať a dúfam, že na konci sa budeme tešiť.